mnohí ľudia neuvedomujú, ale stali sme sa otrokmi. Stali sme sa súčasťou systému, ktorý slúži na zotročenie jednotlivcov, komunít, a dokonca celých národov. Náš štát je okupovaný. Viem, že niekedy slovo okupácia znamenalo vstup cudzích vojsk na územie iného štátu. Teraz ale okupanti robia omnoho sofistikovanejšie a účinnejšie, ako tomu bolo v minulosti. Robia to však skryto a preto mnoho ľudí ani nevidí túto okupáciu. Je to preto, že okupácia sa pohybuje v úplne inej rovine ako v minulosti. Nepohybuje sa v rovine vojenskej okupácie, je to ekonomická okupácia. Je životne dôležité, aby sme túto situáciu videli. Vidieť ju budeme jedine vtedy, ak presunieme zrak z nedôležitých problémov na problém najzákladnejší. Ak presunieme zrak na skutočného nepriateľa, ktorý ničí náš národ. Pretože našim skutočným nepriateľom nie sú politici, dokonca ani Európska únia nie. Skutočným problémom nie je ani cigánska otázka, či otázka korupcie. Je ním systém samotný, ktorý umožňuje existenciu týchto problémov, ktoré som teraz uviedol. Naším najväčším nepriateľom je kapitalistický systém, ktorý nás otročil najsilnejším prostriedkom na ovládanie más, úverovým otroctvom. Ak budeme donekonečna bojovať iba proti dôsledkom nesprávneho systému, nezačneme bojovať proti príčinám vzniku týchto problémov, nikdy sa nám systém nepodarí zmeniť. Kto je ale tým skutočným nepriateľom? Sú to politici? Myslím, že nie, pretože politici sa dajú ľahko vymeniť a sú iba bábkami. Až s dostatkom peňazí sa dá do vlády dosadiť ktokoľvek. Je tým najväčším nepriateľom Európska únia? Myslím, že nie. Európska únia je rovnako ako politici iba nástrojom na okupáciu a kolonizáciu. Podobných projektov na zotročenie národov je viacero. Ako príklad uvediem USA, Ruská federácia alebo Euroazijská únia. Imperialistické projekty našich skutočných nepriateľov. Po celý čas hovorím o ekonomickom zotročovaní. Teraz sa dostávame k tomu, kto je našim skutočným nepriateľom. Už som hovoril o tom, že nás otročujú úvermi. Myslím, že každý z vás má skúsenosti s úvermi a vie, že dnes rodina bez úverov proste nevyžije. Rodiny sa úverom upisujú k celoživotnej poslušnosti, ba priamo otroctvu. Pretože ak chceme splácať hypotéky, musíme si udržať zamestnanie a tým sa mnohokrát nechávame ponižovať v zamestnaní, brať smiešnú mzdu, ktorú nám oni ponúknú, pretože inak by sme neprežili. A tak, ako je to s rodinami, tak je to aj s firmami, fabrikami, dokonca s celými štátmi. Všetci sa totiž upisujú otrokárovi, ktorý im poskytol úver. Je to podobné ako počas feudalizmu, kedy sa dlhy poddaných písali do urbárov a tak sa mnohí stali poddanými, ktorých potom zdierali feudáli. A tými otrokármi sú banky a ich vlastníci, novodobí feudáli. Banky riadia naše životy, banky riadia finančné skupiny, banky riadia dokonca aj politikov, banky riadia celé štáty. Ak sa nad tým do hĺbky zamyslíte, spoznáte pravdu. Banky nepoznajú národnosť, striedu, nepoznajú dokonca ani súcit. Jediné, čo poznajú, je zisk. Tento zisk je však nečestný, pretože banky nevytvárajú skutočné hodnoty, žijú iba z našej práce. Svoju moc uplatňujú svojimi neobmedzenými finančnými prostriedkami. Ako ich ale zastaviť? V prvom rade si musíme uvedomiť, kde je skutočné jadro problému. Musíme si uvedomiť, že nesmyselnými pózami alebo nesmyselným vyznávaním fetišov minulosti nedosiahneme nič. Musíme už konečne myslou opustiť prvú polovicu 20. storočia a posunúť sa konečne do súčasnej doby. Ak si toto neuvedomíme, nikdy nebudeme napredovať. Nikdy nedosiahneme toho, aby konečne zavládol spravodlivý systém. A tým systémom sú naše vysnívané národné a sociálne štáty, ktorí by už nevládli politické strany, ale vládol by národ. Nemôžeme sa už nečinne prizerať na to, ako naše rady pomaly otravujú negatívne javy.
Nemôžeme už dovoliť, aby mnohí z nás prijímali plody kapitalistického systému. Ten systém dosielil to, že rozdelil národ na triedy, rozdelil národ na politické strany. My však už nechceme rozdeľovanie. Nechceme, aby medzi jednotlivými skupinami národa prebiehal neustály boj. Tak ako to chcú kapitalisti a marxisti. Chceme, aby jednotlivé zložky národa medzi sebou spolupracovali pre našu lepšiu budúcnosť. Ak dokážeme toto pochopiť, máme šancu vyhrať. Ak chceme skutočnú revolúciu, musí najprv prebehnúť revolúcia v našich hlavách. Musí sa zmeniť naše myslenie. Národ vždy nasledoval toho, kto mu ponúkol skutočnú alternatívu. Namiesto toho, aby sme ľudu ponúkli riešenia, vykrikujeme stále dokola na námestiach niečo o cigánoch, venujeme sa sionizmu, popisujeme negatíva multikultúry a prisťahovalectva, no neponúkame žiadne riešenia, žiadne alternatívy. Toto všetko sa musí zmeniť. Nemôžeme strácať čas naťahovačkami a nesplniteľnými sľubmi. Začneme pre národ pracovať už teraz. Budujme komunity v rámci systému, ktoré budú fungovať podľa princípov národného solidarizmu. Vytvoríme systém vo vnútri systému a tak ho rozložme. Ak hovorím o spolupráci, nehovoríme o spolupráci v rámci jednej krajiny. V dnešnej globálnej dobe je totiž veľmi potrebné rozvíjať spoluprácu medzi jednotlivými revolučnými organizáciami z rôznych krajín. Pretože iba medzinárodnou spoluprácou dosiahneme spoločný postup k víťazstvu. Jedine tak porazíme impériá, ktoré si chcú podrobiť slobodné národy. Medzinárodná spolupráca sa preto musí niesť v duchu hesla smrť impériám, slobodu národom. Aby sme zvíťazili, musíme vyznávať tvrdé zásady. Chápem, že tieto zásady nezvládne dodržiavať každý. Preto naše mená budú špinené, budeme očierňovaní a napádaní pre svoje zásady. Skutočný národovec nikdy nevolí menšie zlo, vždy volí dobro. Skutočný národovec nikdy nespolupracuje so zlodejmi alebo oportunistami. Skutočný národovec nikdy neustúpi a nikdy nepodľahne pohodliu telesným či materiálnym požitkom. Skutočný národovec si vždy za každých okolností zachoval svoju česť. Chráni svojich spolubojovníkov, svoju rodinu, svoj národ, nikdy nepadne na kolená a z takýchto národovcov sa neskôr rodia štúristi. Považujte tento môj prejav za jeden z prvých štúristických manifestov vôbec, pretože v tento deň výročia vzniku našej prvej novodobej štátnosti, ohlasujeme prebudenie štúristickej myšlienky. Otcom myšlienky je najväčší Slovák, ktorý kedy žil, Ľudovít Velislav Štúr. Slovenská pospolitosť je nositeľom tejto myšlienky. Táto myšlienka sa prebudila k životu v rok, keď je 200. výročie narodenia Ľudovíta Štúra a 20. výročie vzniku Slovenskej pospolitosti. Je tu naše znovuzrodenie, náš posun dopredu, naša duchovná revolúcia. Tu, na tomto mieste vyhlasujem, že máme záujem spolupracovať s každým úprimným národovcom, ktorý je čestný a zásadový. To isté platí aj o našej spolupráci s ostatnými národnými organizáciami na Slovensku. Preto sa vás pýtam, pridáte sa k nám boji za národnú a sociálnu revolúciu? Pridáte sa k nám boji za budúcnosť našich detí? Budete bojovať za samostatný slovenský štát? Áno! Verný sebe? Ďakujem.